Zastavme ji! Zastavme ji! Zastavme korupci! Zastavme korupci! Okradli nás! 89 miliard! Zlodej! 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 Ukradli nám 59 miliard! Zabasí! Zabasí! Zastavme málo! Zastavme korupci! Okradli nás 89 miliard! Zlodej! Zlodej! Zabasí! Zabasa! Sibiš! Ukradli jste vojnovi! Podnikatelé ukradli! Zabasí! Zabasí! Sibiš! Podnikatelé ukradli! Zabasí! Zabasí! Sibiš! Dále! Dále! Zastav se korupci! My máme před sebou spolupořadatelé demonstrace v podstatě proti zprivatizování OKD, jestli to říkám správně. Jo, a proti kauze Agrobanka. Proti kauze Agrobanka, Moneta, Moneybank, které se nacházíme v Praze na Karlově náměstí. Byla tam uspořádaná demonstrace, kolem stovky lidí, možná něco přes. Chtěl bych se zeptat vlastně, co je cílem této demonstrace, o čem to vlastně celé je. A tak nějak, jak budete pokračovat? Ja sa musím ospravedlniť v prvom rade za hlavného poriadateľa, ktorý žiaľ Bohu ochorel, tak to nemôže byť. Cieľom tejto demonstrácie je, počujete, že som zo Slovenska, že je poukázať na vlastne kauzu, ktorá sa stala veľmi dávno, skoro pred 30 rokmi, kauzu Agrobanka, pri ktorej prišli českí občania a mali akcionári dokopy skoro 60 miliard, čo je veľmi, veľmi hanebné. Je to vlastne demonstrácia, ktorá chce poukazovať na to, že treba korupciu zastaviť a treba sa proti nej ozývať a že ľudia sa proti nej vedia ozývať. A vlastne našim cieľom je aj to, aby sme poukázali na to, že vlastne ako tá moneta vznikla a že teda to není úplne super a všetko správne a že treba si pripomínať tie veci, lebo tým ľuďom tie peniaze nikto nevráti. Asi, dúfame, teda my dúfame, že áno, ale pravdepodobne nikto. Myslíme si, že je veľmi podstatné poukazovať na takéto veci. A vlastne preto sem aj tí ľudia prišli. Naše ďalšie plány môžete zistiť buď na našom webe www.zastavmezlodeje.com alebo na našej facebookovej stránke Zastavme zlodeje. Poukazujeme aj na rôzne iné kauzy. Poukazovali sme aj na OKD, poukazovali sme aj teda vlastne na to, ako sa pán Klumpár, ktorý rozdelil Agrobanku,
a predali ju Američanom, následne stal pod predsedom predstavenstva tej spoločnosti, ktorej tú agrobanku predal. Čiže tie prepojenia sú tam neskutočné a je nepochopiteľné, ako je možné, že tí ľudia si tie ukradnuté peniaze užívajú. Dobre, ja sa zeptám, teda tá kauza sa teď docela dosť mluví, požadá kauzy Romira Soukupa na televize Barando, už je to pomerne dlho známe, proč ste s tým prišli vy konkrétne až teď? Tak my sme tiež videli tie rôzne programy a tak ďalej. A vlastne preto sme sa na to rozhodli poukázať, že okrem toho, že to tí ľudia vidia v telke a môžu si o tom prečítať na internete alebo teda možno v tlačenom médiu, tak sme sa tých ľudí rozhodli zvolať aj sem, aby sme názorne vlastne poukázali na to, že sa to takto nemá deť. Jasne, a ja teda, aby bol objektivní, tak chcem sa zeptat, v podstate, jak som říkal na začátku, že tam asi 120 ľudí. Připadá mi to, že to jsou lidi kolem 25 let, všechno, nebyl jsem tam někoho vyslovně staršího, možná, já nevím, 2, 3, 4. Vypadá to, starší. Mně to upřímně přijde jako spíš takový jako komparz na studenty nebo nějaký bezdomovce, něco takového, ne. Místo jako reálných protestujících. Vypadá to tak teda, tak, jestli to tak je, nebo jestli to jsou skuteční demonstrující. Jsou to skuteční demonstrující, my nevíme, či někdo jiný někdo někomu něco slíbil, ale jde o to, že tí ľudia sú, máme aj facebookovú stránku, aj facebookové udalosti, takže tí ľudia prišli, vedeli, že to tu bude. My sme akurát jediné, čo sme spravili, tak sme im pripravili tie transparenty, ktoré si oni nemuseli pripravovať. Jedná sa třeba o nejaký přímý poškození, nebo jejich rodin? Sú tam aj přímý poškození. Přímý poškození tam sú. Dobře. Do budúcna si teda o toho slibujete, co? Máte demonstraci, chcete vlastně neustále připomínat tuto kauzu, což je v pořádku, je jedině dobře, ale co teda, co dál, co teď s tím dál, budete nějaké žaloby, nějaké důkazy, prokazování? Nebo... Žaloby v kauze Agrobanka bežia asi 3 alebo 4 súdne procesy. A my úprimne asi nebudeme podávať také isté žaloby, ako sú, a myslíme si, že to, v čom bolo možné podať tú žalobu, tak už asi je podaná. Dobře, děkuji. A poslední otázka, je ještě něco, co byste třeba k tomu chtěl říct vy sám? Zastavme korupci. Děkuju. Zastavme korupci! Zastavme korupci! Zastavme korupci! Zastavme korupci! Zastavme zlodeje! Zastavme zlodeje! Zastavme zlodeje!